že nepochopíš, ak nepochopíš jedno. Žiarka není nejaká, ak jej nedáš jedlo. Preto nám to život tak podivne viedlo, aby neverili sme všetkomu, čo aké zuby jedlo. Lebo Jaroslava není ako víno, není ako káva, je iba namyslená kráva, čo je po večero hladná, ale zrádna za dňa. To je Jaroslava, baba taká, čo problémy nemáva, ktorá chce s každým ľahko zamávať, proste ovládať. Však ani nepozná hranice neúspechov a preto neskôr utápa sa v cudzom výsmechu. Ale keď jej dáva život pácku, ona sa len otočí a iba sama pred seba si pár slov vypíči. Ako aj ja sa vždycky dostanú z nás, svojimi trikmi snaží sa byť jednou z nás, ale nevie ešte, že všetko to tu má svoju cenu. So svojím priebaným správaním môžu len kúkať na scénu, ako druhí zabávajú sa naplno žijú, tento skurvený život si užívajú, ale ona len pozerá na ostatných a ako druhí vyzerajú, a čo ona nemá, ale znútra plno závisti zožierajú. Taká je Jaroslava, není ako víno, není ako káva, je iba namyslená kráva, čo je po večeroch hladná, ale zrádna za dňa. A hovada, čo sa Jarke podradia a vôbec ešte nevedia, že dostanú sa do bezradia. Taký bol osud krutý nášho triedneho prvoradia, dávať pozor na hodinu, ale oni si už sami poradia. Taká je Jaroslava, není ako víno, není ako káva, je iba namyslená kráva, čo je po večeroch hladná, ale zrádna za dňa.